nového videa na kanále nastavený čas, kde budú videá vychádzať každý týždeň. Dneska si preberieme zápasy, čo sa hrali za tento týždeň, aj čo sa hrali v nedeľu, lebo tam boli veľmi zaujímavé zápasy. A akým zápasom začneme teda? Tak Môžeme začať najbližším, čo sa hral, a to je Barcelona, Slavia, Praha. Výkon Slavii nebol zlý. Akože Kušej dal gól, ale záhadne sa tam to tlačilo, ani neviem ako, ten gól. Fermín López, no, tamto... Fermín López man of the match, ale bola tam šťastný gól Slavii. No a Lewandowski vlastný gól, takže Slavia v podstate jeden gól, ktorý ani netrafili, kámo. Ale akože zase pre Barcelonu. Barcelone to dosť pomohlo, lebo kebyže sú zatiaľ 9. a od 8. majú priamy postup, takže... Takže veľmi veľký upgrade, ale zase pochváliť Slaviu. Doma proti Barcelone celkom dobrý výkon. Pravda. Lewandowski dal si vlastný gól, ale samozrejme si to potom vrátil tým gólom v 70. minúte. Ale nie, že by Barcelona dosť pretlačila Slaviu, lebo strely na bránu boli 17, 12 u Barcelony a 2 u Slavie na bránu. Držanie lopty bolo veľmi vyrovnané. 59% mala Barca, 41 Slavia a prihrávky mali 337 Slavia Praha a 467 Barcelona. Takže Podľa mňa to aj Slavii dosť pomohlo, že keby Barca nie sú zvyknutí na to také počasie. no, však Lewandowski po zápase ani nevedel rozprávať, keď to je zima. Úplne bola zima a môžeme sa rovno presunúť na ďalší zápas, čo sa hral. Juve Benfica. Áno, presne tak. Juventus Benfica bol Zostaví, no. Juventus veľmi dobrý výkon. Popravde som to nečakal, že Juventus vyhrá. Som myslel, lebo Benfica poslednú dobu veľmi dobre ide. David, škoda, že Dušan mohol byť zranený, ale aj tak David vydáva neskutočné výkony. Presne tak, David to tam ideálne nahraďuje, čo sa mi veľmi páči. Juventus po strašne dlhej dobe hral aj na 4 obrancov. Čo... Hej, lebo oni väčšinou hrajú na tých obrancov. A to im robilo také väčšinou akože problémy, ako napríklad v lige, keď hrali proti... Komu to hrali? Hrali proti nejakému týmu a proste 1-0. Aj keď Yildiz mal výborný zápas. Ale Thuram zase opäť dáva gól, čož sa ukazuje, že je jeden podľa mňa z najlepších záložníkov teraz. Hlavne Weston McKennie, on teraz dosť to tam ťahá. McKennie je dobré. A zase sme mali, že držanie lopty, Benfica mal 51%. A Bolo to vyrovnané, ale škoda tej penalty. no, to je pravda, ale Benfica mala všetko lepšie. Prihrávky, držanie lopty, strely na bránu a strely. Úplne ich prejali, ale Juventus... Tam to tak akože dosť prestrelka 6-1. 6-1 a Madrid je Madrid. Vinicius po dlhej dobe výborný zápas. No konečne. 2 asistencie, dal Aj gól gól ešte. a pridal ešte aj na vlastný gól. Nahral na vlastný gól. 6-1, to tak, neviem. Ale zase výborne hral Jordan Teze, ktorý dal gól, trafil tam aj brvno a snažil sa ťahať to Monako. Hej, no, ale tak... Nepomohlo to veľmi. A potom Bellingham mal dobrý zápas, 80. minúta gól. Pohode tiež. A Mbappé, to je klasika, kam zase 2 góly strelil. Takže 6-1 a Madrid je teraz, ak sa nemýlim, tretí v tabuľke. A nestráca ani veľa na... Madrid zničil Papeho. A mohli by sme sa presunúť veľmi, ale že veľmi kontroverznému zápasu. A to je Manchester City
ktorý hral proti Bodov Limit a prehrali 3-1, prosím pekne. 3-1 a Rodri červená karta. Rodri červená karta po zranení, výborný začiatok, nebudem nič hovoriť. Šerky opäť gól. Eno. Mám tu Manchester City. Šerky gól v 60. minúte. A No tak to už iba zmiernil priebeh, ale a Hogovi sa ten zápas veľmi zostaví, vydaril. no. Strelil 2 góly a výborný zápas, hodnotenie. Zbytočné fauly, Mal zbytočné 4 fauly. 4. Aj keď Bodov Glimt je 28 v tabuľke. Im to veľmi nepomohlo. Presne tak, ale aspoň zastavili ten Manchester City. Haaland bol úplne neviditeľný, 2,6 odznamte. 2,6. Nič, kámo, nič. Ale Manchester City, strely na bránu mali to isto. Strely mal Manchester City 15 a držanie lopty mal lepšie oveľa Manchester City. Aj prihrávky od raz toľko, čo mali oni, kámo. A 3-1 prehrali. A neviem, čo tam robili. A momentálne sú tým pádom 11 v tabuľke. No, Čo je katastrofálne na tým, ktorý je v Premier League druhý a bojuje o titul. hej. Keď už sa rozprávame o tom Manchester City, tak by sme mohli ísť rovno na to, čo sa udialo 17.1. v sobotu. Manchesterské derby a Manchester City opäť prehral. Čo to hovoríte? 2-0 proti United. Ale United veľmi dobrý zápas. Prvý zápas nového trénera a 2-0 proti Manchester City. Beumo, vynikajúci zápas. Záloha bola výborná, tam to ťahal Majno a Diallo. Fernández asistencia a Dorgu gól, na ktorý ho nahral Kuňa, ktorý striedal za Beuma. Výborný výkon. Vlastne má Haaland, Doku. Na to, že ak začali hrozne na začiatku, sú zrazu na 5. mieste. Ja neviem, akože fakt je to. A to je Manchester City druhý a stráca 7 bodov na prvý Arsenal. Pep Guardiola nebude veľmi šťastný za ich posledné výkony. Presne tak, presne tak. A ešte keď kúpil Dvoch nových hráčov. presne Semeria a Guejo z Crystal Palace, No. tak by som čakal oveľa lepšie výkony. A kontroverzný zápas bol Na aj PSG proti Sportingu Lisabon. 2-1. Kámo, čo sa to vtedy dialo? Nejaký Luis Suárez, fakt sa volal Luis Suárez, dal 2 góly a posledných 90. minúte, oni to rozhodli proste. Bolo 74. minúta, potom gól na 1-1 od Kvaratskhelia a Luis Suárez v 90. minúte dal gól na 2. A Sporting hral doma. Ani Paríž nejak už v poslednej dobe Prosím tak, veľkokluby končia. presne tak, kámo. Nikto by nečakal, že PSG prehra proti Sportingu Lisabon, keď on vyhralo minulú sezónu Ligu majstrov. Hej, no. Proste To je... strašne, akože, jak sa tie týmy zhoršujú, Hej, no. popravde. Liverpool, Marseille. 3-0. Liverpool, Úplne v pohode. Soboslav priamak. Hovorí fanúšik Liverpool. Galatasaray, Atletico Madrid, no Galatasaray nie je zlý klub, ale proti Atletico malo byť zabrať. 3-0. Presne tak, presne tak. A keď sa opäť vrátime k tomu Liverpool a Marseille, tak Dobrý výkon. veľmi dobrý výkon od zase Soboslaja. No. Gakpo tam celkom dobre nahradzuje. Aj Frimpong, či tam dal to solo. Frimpong odkedy je na začiatku sezóny katastrofa. A odkedy sa zranil a prišiel hore, Tak už. tak je to vynikajúce, dáva asistencie, všetko proste. Aký máte názor na Salaha, keď sa vrátil? Salah Tak celkom dobrý, ale Akože dobre hral, ale... keď sa vrátime späť do histórie, nemusel to fakt hovoriť o Arnošovi Slotovi. Fakt to bolo úplne zbytočné, Súhlasím. ale už je späť a dúfam, že bude podávať dobré výkony. A môžeme ísť ešte k jednému zápasu, kde sa stalo veľmi veľa dobrých vecí pre Bayern Mníchov. Takže asi vieme, že pôjdeme k zápasu Bayern Mníchov proti Gilbois. What a flip.
Bayern Mníchov hral proti Nič. Lipsku, ak sa nemýlim. Áno. Áno, proti Lipsku. Bol to 1-0 pre Lipsko v 20. minúte a ja ako fanúšik Bayernu Mníchov som si hovoril, že je koniec. Lebo Lipsko ich 12. minúta strela na bránu. Všetko úplne ich prestrieľali do 20 minút Lipsko, zaslúžený gól, čo dali. A od druhého polčasu sa rozniesol Bayern Mníchov a gólostroj. Gnabry v 50. minúte gól, Kane v 67. minúte gól, Jonathan Tah v 82. minúte, Pavlovič v 85. a Michael Ollis v 88. na ktorý mu nahral Musiala, ktorý sa konečne vrátil po pol roku, čo ho zranil Donnarumma. Akože Bayern túto sezónu od začiatku Bayern. strašne dobre. Jediná prehra, čo bola proti Arsenalu, No. Liga majstrov 3-1 a aj to bol úspech, lebo dovtedy Arsenal doma nedostal jediný gól. A prvý gól, kto dal, bol to Lennart Kahn, No. ktorý poslednú dobu fanúšici Bayernu nemajú rád, čo povedal na internete, že Bayern Mníchov je dobrý, ale chcem ísť do Realu, odtedy ho fanúšici Bayernu Mníchov furt vypískavajú. Niečo podobné ako s Viniciusom. Takže Luis Diaz. Diaz. Aj Diazovi sa poslednú sezónu darí, ale kompania povedal, že chce tu nazvať náhradu, že kebyže sa zranil Luis Diaz, tak by tam mohol ísť, čo ja viem, proste nejaký iný hráč. Hej, no. Čo ma najviac potešilo, boli prehry talianských tímov alebo remízy, lebo ja fandím Juventus a ten jediný z Talianska vyhral v Takže poslednom kole Champions League. A Liverpool 1-1 proti Klubu. 1-1. To bolo dosť ťažký zápas pre Liverpool. Hej, no. Ale môžeme ísť teraz k tabulke Champions League, kde Arsenal má náskok nad Bayernom 3 body. Presne čo zobral ten zápas Arsenal Bayern Mníchov. Hej. Real Madrid stráca tiež jeden zápas na Bayern Mníchov. A Liverpool 4. Liverpool 4, ale majú takisto bodov ako Real Madrid. Barcelona 13. Veľa tam je PSG, Newcastle, Chelsea, Barcelona. Champions League, Áno, áno, áno. je 9. Je 9. Ja som povedal? 13. Hej. Je 9. A má 13 bodov PSG, Newcastle, Chelsea aj Barcelona. Som je tam. Čož dúfam, že Barcelona postupí, lebo mám rád Barcelonu. Lebo poslednú dobu, čo sa Rafinha vrátil zo zranenia, tak podáva iba dobré výkony. Pre mňa veľké prekvapenie Tottenham 5. Toto nám 5. miesto. Ale to bolo aj minulý rok. Ale Najviac ma prekvapil Neapol, ktorý nemusí ani postúpiť. Neapol Ja, presne. 25. A minulú sezónu Neapol však to bol z najlepších klubov pre Boha. A Však teraz? tam Dúfam, že Juventus predbehne Inter, lebo ja fandím Juventusu. Ale Liverpool. Inter poslednú dobu tiež dobrý. To sa ukázalo aj v Champions League minulý rok a potom vieme, ako v finále dopadlo. Jeden z najhorších teraz, nie najhorších, skôr klubov, ktorý sa nedarí, je Chelsea. Sice 8, ale Chelsea Nie. prišiel tam nový tréner, od ktorého sa čakalo veľa. Z francúzskej témy, Ligy som mi zdal. Áno, takže Papa McDonald. Takže akože Chelsea v poslednú dobu nemá vydarené zápasy. Fakt nie. A kupujú hráčov, majú tam 40 hráčov na lavičke, alebo ja neviem koľko. A hlavne len proste mladých. Nie, že by tam už kúpili nejakého skúseného hráča, ale proste. Hej, no. Akože majú plán, ale... Ale Garnačovi sa poslednú dobu darí, nič nehovorím. Hej. Ale posledné zápasy Chelsea vyzerajú, že 1-0 v Champions League proti Pafos, kde by the way Bayern ich zničil okolo 6-0 alebo koľko? 1-0 iba. A gól Moises Caicedo, ktorému sa darí Chelsea. Po prvom počase sa mi zdá, že bolo 0-0. 0-0, 78 minúta Moises Caicedo gól. Potom tam je zápas, ak sa nemýlim, proti Brentfordu 2-2. Potom proti Arsenalu 3-2, kde mal Garnacho vynikajúci zápas, prekvapivo.
ale kamo, nevyzerá, že by sa mu tak zle 5-1 potom na Charlton v FA Cupe, čo je v Championshipe, ten Charlton. Proti Fulhamu 2-1, to už je taký menší problém, kde aj Marco Cucurella schytal červenú kartu. Ale všetci si mysleli, že Chelsea budú mať šancu po výhre 3-0 nad Barcelonou. Ale ono tu Chelsea ťahá Caicedo, Palmer a Esteban. No, A ešte Joao Pedro. Ešte. A čo hovoríte na Cancelo do Barcelony znovu? Presne tak, Cancelo do Barcelony. Bude iba za striedačky. Zbytočne. Lebo Balde a Kunde tam je a tých nepôjdeš proste Aj zo Gerard Martin. Hej, ale ten môže hrať aj na backovi, takže to je ešte väčší problém pre Caicedo. Či pre Cancela. Ale ešte tam bol dve prestupy do Manchester City. Semenyo, ktorý mal ísť popravde do Liverpoolu. Ako fanúšik Liverpoolu. A takisto Guhi, ktorý mal ísť tiež do Liverpoolu a bral si Manchester City podľa mňa iba preto, aký je stav v tabuľke. Keby šiel Liverpool druhý, tak pôjde do Liverpoolu. To nemám pochyb. Dosť dobrý hráč teraz v Newcastle, podľa mňa. Walton Madden. Nechcem tu spomínať takto slovenskú ligu, ale je 4-1 pre FC Košice nad Liptovským Mikulášom. A my sme z Košice. Presne tak, Košice. Schválne do komentárov napíšte tí, čo sú z Košic. Ako my. A to bolo asi všetko, čo sa udialo za tento týždeň. Ale môžeme tu spomenúť, aj keď to bolo celkom dávno, ale africký pohár. To bol jeden z najväčších kontroverzných zápasov, čo som v živote videl. Trenér, čo urobil Senegal, no tak to nebolo veľmi pekné. Presne tak, výborne to spravil Mane a 1, 2, 3, 4 hráči mali žltú kartu v Senegale, tam čo sa hádali, to bolo určite na to. Diazová penálta, akože dá sorry, ale že dá Panenku. Ešte vo Posledná finále. minúta v finále a opäť Panenku. Lebo chce byť toto. Mohli sme vidieť, že Mendy skákal do rava z našej strany, ale on tam iba naznačil a potom všimol, že to je Panenka, tá zostala v strede. A tá výhra podľa mňa patrí najviac Manemu, ktorý Vlastne celý tým prevolal späť na... presne tak, nevzdával sa. A potom strelil gól Guye v 94. minúte a celkom dosť pekný, Dominika. Takže Senegal vyhral africký pohár. A potom sa hral ešte o tretie miesto, tam hral Egypt s Nigériou. Egypt s Nigériou. Žuanová penalty. Presne tak. Všetci vieme. Salah a Marmož nedali penalty. Dvaja z najlepších hráčov Premier League. No aj Marmož, Egyptu. Hroťák, A Salah. Pravé krydlo. A nedajú proste penaltu. A Nigéria proste vyhra tretie miesto. A zase Osimhen Osimhen. a Lukman. Presne tak. Akože bol to veľmi... Lukman, výborný zápas. A dobre hral aj... tam bol Osimhen. Ale ten nastúpil až zo Ešte striedačky. zo striedačky. Neviem prečo, ale... On mal zranenie nejaké. Aha. Preto to radšej chceli dať. Ale ja fakt neviem. Salah, Marmuš, čo som od nich čakal, že prestrelajú Nigériu, tak Ale- oni dvaja nedali ani gól, Ani penalty proste. ani penalty. Takže fakt akože som to nečakal. A to bolo asi všetko, čo sa hralo za tento týždeň. No a ešte dneska sa hrajú zápas. A ešte dneska sa hraje kopu zápasov. Napríklad Bayern, City, Aj Liverpool, Real Madrid. A zajtra sa bude hrať Arsenal Manchester United, na čo som veľmi zvedavý. Lebo Arsenal má výbornú formu, takisto aj Manchester United, ktorý to ukázal proti Manchester City, ale toto bude tá pravá skúška. Si myslím, že keď vyhráme United, tak to bude výbuch, to bude výbuch. A tým pádom, lebo teraz pomohli Arsenalu na to, aby mal väčšiu šancu na titul, keďže prehral Manchester City proti Real Madrid proti Villarealu. Villarealu. Uvidíme, či Vinicius bude takisto dobrý ako proti Monaku, lebo ten zápas hral výborne, ale stále bol vypískaný. No po dlhej dobe mal dobrý Tottenham, Burnley, Dubravka.
Tottenham Burnley, Dubravka. Vychytal Liverpool, to je... Môže Presne tak. skúsiť aj Tottenham. No. Vychytal penáltu Soboslaja. A zo série A dnes hrá iba Torino s Como a Florentina s Cagliari. Cagliari. Takže žiadne také veľmi zápasy veľkých klubov. Presne tak. Juve hrá zajtra, ne? Presne tak, Juventus hrá zajtra. Proti komu? Počkaj, pozriem sa. Hrali už s Napom. 3 s Napom. To bude tiež dobrý zápas. Aj AS Rím hrá s Milanom. Takže pre toto video to bude všetko. A vidíme sa. Dúfam, Čau. že sa vám toto video páčilo a učíme sa s vami. Čau, čau.